Mala som pre ňu už aj meno. Volala by sa Alžbetka. Po babičke. A ja by som pre nej napravila všetko. Napravila by som pre nej všetko, čo si ty v našom vzťahu pokazila. Takže ten svoj vzťah si začala rovno tým, že si si neprestala píchať heroín. Už zase mi niečo vyčítaš? Ja si myslím, že vaša mama sa vám iba snaží povedať, že ak ste o to dieťa naozaj stáli, tak ste mali prestať brať drogy. No, tak som to zase pokašla. No, tak zase som to nezvládla, no, tak... Ale ja za to nemôžem. Ten idiot, ten... Juraj, nechal ma. Tak si to vyriešila po svojom. Samé výčitky, toto... Počuli ste, toto sa nedá vydržať, samé výčitky. Výhovorky, toto sa vydržať dá. Na čo si sem prišla, na čo? Aby si tu chodila a ukazovala si nám, ako na mňa sereš? Ha? Nikdy som na teba nesrala, Heňa. Naopak. Milovala som ťa najviac, ako som dokázala. Hej, až kým sa nenarodil ten malý kretén, ten idiotik, kreténik. Potom si sa botala už iba okolo neho a mňa si odhodila k babke. Ja som mala po ťažkom cisárskom reze. Zapálili sa mi prsníky. Hej. Raz ti chcela noci reval, veď ty si nemohla spávať. A že kto sa tu vyhovára? Odhodila si ma! Dosť. Nie. Toto nebudem počúvať. Odhodila si ma, počuješ? Dobre, takže drogovať ste začali kvôli tomu, že vás mama dala k babke? Presne. Viete, čo je to syndrom odloženého dieťaťa? No, dokonca to viem možno aj lepšie ako vy. Mňa moja matka pre istotu opustila úplne hneď, ako som sa narodil. Gratulujem, že vám z toho nepreplo. No, ani drogovať som nezačal. Ako dlho ste boli u tej babky? Mesiac. To vám stačí ako celoživotná výhovorka na všetko, čo spravíte? Pozrite, ja nemám žiaden dôvod ani právo vás súdiť, ani s tým neplánujem začať, ale ja teraz pôjdem, hej? A keď sa vrátim, verím, že mi poviete niečo rozumnejšie.